rade chcem pogratulovať kolegovi Tonovi postupu do semifinále. Ja si myslím, že hlavne v prvom počase v našom vedúcom góle otočili zápas a prejavila sa tam kvalita v krídelnom priestore Rotu a Diaru. Dostali identické 2 góly. Škoda toho, lebo išli sme do vedenia, mali sme tam ešte jednu gólovú príležitosť na 2-0, ale na Alesa Niera Chalčania otočili vývoj stretnutia. Druhý počas už to nebol futbal. Bola tam šanca šestáka a to asi bolo všetko. Bolo veľa bojovnosti, agresivity a ten záver nemal slov k tomu dobre. Tak, my sme cieľ splnili, ja som hrdý na svojich hráčov, že v tak ťažkom zápase to zvládli. Ten super edukoval strašne agresívnym spôsobom a mali sme s tým problém sa vysporiadať celý zápas. Takže, ale celkovo môžem vysloviť spokojnosť. Ten prvý polčas sme otočili, dali sme 2 pekné góly, ten druhý polčas už, tak Marek povedal, tam to už nemá ani spoločné s futbolom. To bolo veľa emócií, veľa tvrdostí, niektoré zákroky. Nebudem sa radšej viac objedovať, to tak a ten záver už ani nevidel som, išiel som do kabiny, ale čo som odpočul, toto už nepatrí. Ďakujem, nech sa páči. Keď možno partnere na večerné karty budú pohľad v semifinále? Neviem teraz, či sa to neprenáša aj do ligy. Mám taký pocit, že červené karty sa prenášajú do ligy, neviem, jak to presne, ako som pravdu povedal, tak je to celkovo problém, pretože nešli s nejakým zámerom aj do pohára, aj do tej ligy a teraz to všetko narušilo, takže problém to určite bude. Ďalšia otázka, nech sa páči. Na tvojej strane vám tréner gratulácie k postupu do 4 najlepších. Zatiaľ naozaj ambitná sezóna pokračuje. Tak z tohto hľadiska áno, tešíme sa, že sme tam, cieľ sme splnili, ale máme také zmiešané pocity po tomto zápase, takže je to také radosť, ale sú tam aj slzy. Ďakujem, ďalšia otázka. Ešte na trénera týmu a tá nervozita v závere možno premenila aj z toho, že ten rozhodca nenastavil toľko času, koľko mal. Napríklad jedna z týchto. Čas bol 47:58, keď odpískal koniec, nehralo sa 2 minúty. Takže medzi tým boli 2 červené karty. Čiže hra bola prerušená. Čiže keď 2 minúty sa nehrá v nastavenom čase, tak ja si myslím, že je to normálne, že ten nastavený čas natiahne na 95 minút. Nemôže to takto ukončiť zápas. Takže, ale vyjadrovať sa rozhodcu nechcem, ale ja si myslím, že ten, kto bol dneska na futbale, videl je on efektívne. Bohužiaľ. Neboli sme my utribení, bol aj domáci. Takže žltý kariet, zbytočne červené karty. Tak niektoré červené karty možno, že tam bola, ale to pravila z nervozity, áno, to proste rozhodca nastavil nejaký meter a keď sa chcel držať, no nezalo sa. Počas tam boli niektoré zákroky, samozrejme aj potom to sa vytieží do hráčových, keď ste okopávaní a nejaké veci rozhodca tu podrží, nedá prvú, druhú, tretiu kartu a potom sa to spustí. Preto to má. Ďakujem, ďalšia otázka. Ten Petr asi vám nevyšiel ten nejaký úmysel takticky tam poslať toho strana zo 6. práve v tom strane v prípade, vieme, že taký napokladný futbolista a že práve po jeho prípade tak splavili vážne aj risku. V podstate asi toto striedanie nevyšlo úplne. Ten mladý Slobodník nehral sa tam počas, ne? Nehral zle, ale vy neviete, aký my sme mali taktický plán. Takže šestek, ja si myslím, že dostal sa do najväčšej príležitosti druhého polčasu, ak by dal gól. Išli by sme do toho Streňo je taký typ, taká povaha. Budeme si sa s ním porozprávať. Zase on nedostal červená karta. Správanie nebolo dobré, ale sa neporušil žiadne iné pravidlo. Ďakujem. Ďalšia otázka. Tak ako nie si ďalšia otázka, mám pekne. Ďakujem. Tak nechajme to srdce, tak nechajme další. Naši chlapci v žltou modou víťaz je za kúšu. S najmocnejšou loptou a na trávniku slávy. Michalovce, poďme, dvíhajme zástavy. Zemplí!